Karole, váš úplně první gol v lize a šetřil jste si ho na otevírací branku do vítězného zápasu proti Spartě, tak asi jste teď hodně nadšený. Tak samozrejme, že som rád, že už konečne som ten gól dal prvý, no v Plzni mi ho zobrali po tom VAR, tak teraz sa to otočilo, ten VAR mi ho pridelil, takže som konečne rád, ale hlavne som rád za tie 3 body, ktoré sme tu dneska získali ako tým a dneska bolo úplne jedno, že kto sieti gól a naozaj jeden za druhého sme bojovali a si myslím, že sme boli konečne odmenení v tejto sezóne na prvé 3 body a budeme sa snažiť takto ďalej pokračovať. V čem dnes byl ten klíč na Spartu? Jak ste sa pripravovali, co byly ty hlavní veci? Tak ja osobne si myslím, že práve to, čo som už aj spomínal, že sme hrali ako tým, naozaj sme bojovali jeden za druhého, vedeli sme sa podporiť, vedeli sme sa vyhecovať, pomôcť na tom ihrisku a tak trošku som cítil, že možno sme chceli viac vyhrať ako tá Sparta dnes a tá šťastná sa k nám obratila a vďaka Bohu sme vyhrali. Příště vás čeká Plzeň, ta vám minule ukázala, že Spartu lze porazit a teď vám zase ukázala, že lze porazit i jí, když dneska prohrála, tak už se na ní chystáte? Tak my v prvom rade sa momentálne chystáme na dohrávku stredajšiu s Bohemkou, takže určite teraz zo pár minút hodín sa potešíme z tohto víťazstva, ale ako náhle prídeme domov do Budovíc, tak sa už plne sústredíme na ten stredajší zápas, pretože to bude pre nás kľúčový zápas, aby sme potvrdili tieto body doma, keďže doma sa nám túto sezónu zatiaľ nedarí a budeme sa snažiť nadviazať na tento výkon a získať prvé body na domácom ihrisku. Myslím to i tak jsou Plzní, že to vypadá, že vám i ty velké zápasy možná sedí, že to sebevědomí, ten hec je to, co vám dnes hodně pomohlo. Určitě, ano. A nemyslím si, že aj predchádzajúce zápasy si myslím, že jsme nehrali až tak zle, jak to ukazují ty výsledky, ale vo veľa tých zápasoch nám chýbalo trošku to šťastie, možno aj taká tá vyhecovanosť, viac ten tímový duch a teraz sa to potvrdilo, že keď jeden za druhého zabojujeme a budeme stáť za sebou, tak dokážeme poražať hocikoho, ale hovorím, chceme teraz skromne, pokorne sa k tomu postaviť, máme 3 body zo Sparty, ale dôležitejšie je pre nás ten zápas s Bohemkou, čiže tam potrebujeme potvrdiť tie body, aby sme sa v tej tabulke posunuli vyššie, kde chceme všetci byť.